Prišiel som na chalupu a presne pršalo. Chalúbka stará, rozpadnutá. Zadné briesky vyrastené, tieto nie. Buxus úplne zničený. Ten už asi nepreberem. A to som ho minulý rok striekal. Škoda. Tento rok som nestihol, lebo stále je divne. A jen to bol dobrý ťah v minulosti, že som vysadil veľké stromy. A mám vlastný les. A sused vymaloval, zaizoloval. Do toho domčeka sa mi nikto nenasťahovalo. Dúfam, že o 2 týždne prídem pokosiť trávu. Už mám polámané jablone. Začína riad zase. Pátiky spievajú.